Ach, aký krásny deň, už ho nič nedokáže pokaziť. To, čo má znamenať. Oh no! Moja kaviareň. Čo to s ňou spravili? Zapálili ho. No, tak teraz vám to oplatím, moji zlatí. Počkajte, zoberiem sekeru. Toto máte za moju kaviareň. Tak, nech to pekne horí. A ešte vám schody rozbijem. Haló? To, čo sa tu stalo? Pre Boha. Prečo tu sú mŕtvoly všade? Aha, zbraň, počkať, zoberiem. Yes. Je tu niekto? Tak, je tu niekto? Haló? Tak, tam ste. Toto máte za moju kaviareň. No, pekne sa ich tu nakopilo. Neviem tu nikde nájsť. Haló, prehľadala som už úplne všetko. To snad nie je možné. To čo bolo? Haló, je tu niekto? Aha, tu je niekto. Poďme. A to už je kto? Na stole je tablet s kódom. Spusti. Haló, čo mám spustiť? Aký tablet myslel zasa na stole? Aha, tu je nejaký tablet. Ukáž ho. Aha, aj kód 1, 2, 3, 4, 5. To kto vymýšľal taký kód? Tak to bude od toho mraziaku. To mi teda pomôže. Idem to tam naťukať. Ale najprv odlepím pásky. Tak, a je to. Idem si tam líhnuť. Ej! Nejako to začalo dymieť. No, tak si tam idem lahnúť. Dúfam, že to bude fungovať. Tak, dobrú noc. O 950 rokov neskôr. Čo sa to stalo? Čo? Toto si nepamätám. To čo sú za roboty? V ktorom roku sme? My sme mali byť ešte o 50 rokov ďalej. Ja tu umriem.